Dovoľte mi, aby som vás privítal na 31. zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané podľa príslušnej legislatívy, bolo zverejnené na webovom sídle mesta aj na úradnej tabuli. Predtým, ako začneme, tak snáď aj pre verejnosť trochu meškáme. Je to dané takou mimoriadnou udalosťou, ktorá sa stala vlastne v meste, odtrhlo strechu na bývalej budove Lesotúru. Sa to tam rieši, sú tam vlastne nejaké veci, ktoré treba riešiť nielen priamo na tej streche, ktorá je v tej bývalej budove Lesotúru, ale aj tých okolitých nehnuteľností. Takže sú tam naši hasiči, ktorí situáciu monitorujú a na to, aby sa tá situácia dokázala vyriešiť, tak bolo potrebné povolať žeriav zo Žiliny, ktorý vlastne má to rameno také, že ktoré je schopné uchopiť ten havarovaný alebo znehodnotený strop, ktorý tam vlastne visí na nejakých posledných zvýškoch nejakých šrobov. Takže z tohto dôvodu trošku meškáme. V tejto súvislosti ma napadlo, bez toho, aby som otváral nejaké ďalšie témy, budeme sa musieť vážne zamyslieť aj nad tým, ako naložiť s tými stromami, ktoré sú okolo potoka. Lebo keď sa človek na ne pozrie, tak vlastne tiež sú v havarijnom stave, respektíve v stave, ktorý navonok na také prvé videnie nevypadá celkom dobre a pri takýchto porivoch vetra je to veľmi nebezpečné. Idem z Trenčína a medzi Bzincami a tým vojenským skladom, čo je pri Novom meste nad Váhom, tak tam je niekoľko stromov vyvalených, polámaných, takže treba asi aj nad týmto rozmýšľať. Ja chápem ľudí, ktorí sa snažia chrániť prírodu, ale treba nájsť rozumný kompromis, pretože tuto už ide o vážne zdravie ľudí, ak nie o životy v niektorých prípadoch. Takže toľko možno na vysvetlenie, prečo meškáme s začiatkom. Ja by som postúpil ďalej. Dostali ste program na rokovanie v rámci pozvánky a ten program má navrhnutý tých 11 bodov. Predtým, ako začneme, ja by som to robil v jednom balíku pri schvaľovaní, tak by som stiahol bod číslo 9, to znamená návrh toho VZN, ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 7/2021 zo dňa 9.12.2021. Čiže tento bod by sme stiahli a inak by všetky tie ostatné body, ktoré sú v rámci rokovania, ostali tak, ako boli navrhnuté. Prípadne sa spýtam, či má niekto z vás návrh na doplnenie programu rokovania. Ak tomu tak nie je, tak by som dal hlasovať o programe tak, ako som ho predostrel. Kto je za takto navrhnutý program? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Čiže by sme išli v týchto intenciách. Možno som zabudol na úvod ešte povedať, že ospravedlnení sú pani poslankyňa Halinárová a pán poslanec Valenčík. Takisto je neprítomná pani prednostka, ktorá je na PN-ke. A inak všetci by sme tu mali byť tak, ako sme. Prešli by sme tomu bodu číslo 2, to znamená voľba návrhovej komisie a overovateľov zápisnice. Do návrhovej komisie sú navrhnutí poslanci pani poslankyňa Gavačová, pani poslankyňa Pániková, pán poslanec Klimáček. A ako overovateľa zápisnice sú navrhnutí pán poslanec Antálek a pani poslankyňa Pilátová. Dal by som hlasovať, kto je za takýto návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Čiže schválili sme teda tak, ako boli prečítaní.
A len pre informáciu na doplnenie, skrutátorkou bude Dominika Gulánová a zapisovať bude kolegyňa, respektíve pani zástupkyňa Gavačová. Prešli by sme k bodu číslo 3. Bod číslo 3 je správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Stará Tura za rok 2021. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. Ďakujem za slovo, pán primátor. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, v súlade s ustanovením paragrafu 18f obce Diegem písmena e zákona o obecnom zriadení predkladá mestskému zastupiteľstvu správu o kontrolnej činnosti za rok 2021, čím si plním jednu z úloh stanovených citovaným zákonom. Treba uvieť skutočnosť, že správa nezahŕňa časové obdobie od januára 2021 do februára 2021. V tomto období funkcia hlavného kontrolóra mesta Stará Túra nebola vykonávaná, do funkcie som nastúpila k 1. marcu 2021. Kontrolná činnosť bola vykonávaná na základe schválených plánov kontrolnej činnosti. Správa obsahuje časové údaje o schválení týchto plánov vrátane ich plnenia. Čo sa týka bilancie kontrol, v roku 2021 bolo vykonaných celkom 5 kontrol, celkovo počtu 8. 3 kontroly schválené v rámci plánu kontrolnej činnosti na obdobie máj-jún boli v zmysle plánu vykonané a zároveň ukončené v súlade so zákonom o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov správou s kontrolnými zisteniami. Týmto správam predchádzali vyhotovené návrhy správ vrátane príloh, teda doklady, ktoré preukazovali zistenie nedostatky, jednalo sa buď objednávky, faktúry, uzatvorené zmluvy a podobne. V rámci plánu kontrolnej činnosti na obdobie júl-december 2021 boli vykonané 2 kontroly, z ktorých jedna bola ukončená 3 čiastkovými správami s kontrolnými zisteniami, nakoľko prebiehala v 3 kontrolovaných subjektoch súčasne. Druhá kontrola bola ukončená správou bez zistených nedostatkov. 2 kontroly v zmysle plánu kontrolnej činnosti na obdobie júl-december stále prebiehajú a tretia bola presunutá do plánu kontrolnej činnosti na prvý porok 2022 dôvodu zmeny kontrolovaného obdobia a významnej zmeny všeobecne záväzného právneho predpisu, z ktorého vychádza. O tejto skutočnosti som vás informovala zároveň aj na zasadnutí v decembri minulého roka. Za rok 2021 hlavná kontrolórka zistila celkom 58 nedostatkov. Nedostatky sa týkali porušení osobitných predpisov, uzatvorených zmluv, interných aktov zriadených organizácií a prijatých uznesení mestského zastupiteľstva. Správy o výsledkoch jednotlivých kontrol s uvedením kontrolných zistení a návrhov odporúčaní na ich odstránenie vám mestskému zastupiteľstvu boli predkladané v zmysle zákona o bezpečnom zriadení na najbližšom zasadnutí a uzneseniami si ich vzali na vedomie. Z tohto dôvodu táto mnou predkladaná správa obsahuje len prehľad o predmete a cieli kontroly, kontrolovaných subjektov, stave a dátume trvania kontrol, druhu výstupov z kontrol s uvedením počtu zistených nedostatkov a odporúčaní na odstránenie zistených nedostatkov, ako aj dátume prerokovania správ o výsledku kontrol v mestskom zastupiteľstve. To, či a ako kontrolované subjekty splnili a plnia opatrenia na odstránenie nedostatkov, ktoré boli zistené pri kontrole v roku 2021, bude predmetom kontroly, ktorá bola zapracovaná do plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2022. Čo sa týka mimo kontrolnej činnosti, v správe som vám uviedla, sú to vlastne úlohy, ktoré vyplývajú hlavnej kontrolorke do zákona o obecnom zriadení. Sú tam v podstate porozpisované podľa jednotlivých ustanovení. Jednak bolo to predkladanie návrhov plánov kontrolnej činnosti mestskému zastupiteľstvu, vypracovávanie odborných stanovisk, čo sa týkalo návrhu záverečného účtu za rok 2020, alebo vypracovanie odborného stanoviska k návrhu rozpočtu na rok 2022 s výhľadom na roky 2023-2024. Takisto som vám tam uviedla aj napríklad vybavovanie sťažností. Bola mi doručená, teda postúpená z Trenčianskeho samosprávneho kraja minulom roku sťažnosť občana Starej Túrej, ale
domnení Trenčiansko samosprávneho kraja, že asi zrejme mi asi prináleží vybavovanie sťažnosti, ale táto kompetencia, alebo teda zmotnenie, by muselo byť uvedené v štatúte mesta Stará Túra, tam to uvedenie nie je, takže sťažnosť som odstúpila naspäť na podateľnú s tým, že bola pridelená podľa platnej internej smernice, ktorou sa prešetrujú sťažnosti. Ďalej napríklad úlohy, ktoré sú stanovené osobitným zákonom, je to zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, boli vám predkladané v podstate stanoviska pred prijatím návratných zdrojov financovania, jednak pre štátny fond rozvoja bývania a takisto aj v prípade investičného splátkového úveru, to bolo zámer rekonštrukcie budovy a konverzia školy na Mestský úrad Stará Túra. A takisto jedna úloha mi vyplýva z tohto zákona, týka sa toho, že vlastne počas rozpočtového roka sledujem stav vývoj dlhu mesta. Táto kontrola bola predložená na zasadnutie v decembri minulého roka a stav dlhu mesta k 30. septembru podľa výkazov predstavoval 2,79%. Ďalej vybavanie oznámení prijatých v súlade so zákonom o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Tam v podstate plním výkon funkcie zodpovednej osoby v zmysle citovaného zákona. Čo sa týka ďalšej úlohy účasť na zasadnutiach, som sa zúčastňovala, takisto s využívaním poradného hlasu. Správa obsahuje aj informácie o inej činnosti. Jednak týka sa to napríklad, že v rámci preventívnej funkcie kontrolnej činnosti a v snahe predchádza vzniku kontrolných zistení v rámci ukončených kontrolných akcií a pri prípade záujmu kontrolovaných subjektov bola poskytnutá spolupráca pri spracovaní opatrení. Takisto v rámci preventívnej funkcie kontrolnej činnosti a v snahe predchádza vzniku kontrolných zistení v súvislosti s predkladaním materiálu na zasadnutia mestského zastupiteľstva som upozorňovala na dodržiavanie všeobecno záväzných právnych predpisov a vnútroorganizačných noriem mesta. Vzdelávanie, odborná príprava. Veľmi dobre vieme, že vzdelávanie, odborná príprava predstavujú vlastne gro, alebo taký základ, čo sa týka výkonu funkcie hlavného kontrolora, pretože bez znalosti všeobecno záväzných právnych predpisov ťažko by som mohla vykonávať jednotlivé kontroly. Čiže takisto som uviedla tie, ktorých som sa zúčastnila, z toho dôvodu, že bola stále vyhlásená krízová situácia v súvislosti s ochorením COVID, tak väčšina odborných seminárov sa uskutočňovala v online priestore. Osobne som sa teda zúčastnila akurát jedného odborného školenia, a to bola odborná konferencia pre hlavných kontrolórov miestnej a regionálnej samosprávy. Bolo to v mesiaci júl pod Banskom. Zároveň aj pri jednotlivých kontrolách som využívala aj možnosť obrátiť sa so žiadosťou o stanoviska aj na Ministerstvo financií Slovenskej republiky. No a takisto boli využívané aj konzultácie v rámci Združenia hlavných kontrolov miest a obcí Slovenskej republiky, ktorej som teda členom. Záverom, čo som neuvádzala do tej správy, čo som si nechala vlastne priestor tu na mestskom zastupiteľstve, chcela som povedať, že áno, že tie kontroly, ktoré boli v rámci tých plánov kontrolnej činnosti, schválené bolo ich dokopy 8, splnených bolo 5. Bolo to aj z toho dôvodu, že jednak bol tam pre mňa výpadok, nastúpila som do funkcie k tomu 1. marcu, čiže mesiace január, február tam chýbali, ale nebol to jediný dôvod, aj situácia, čo sa týkala ochorenia COVID, niektoré kontroly, v podstate poviem, z časového hľadiska natiahla a takisto musela som si nájsť, poviem, nejaký systém, čo sa týka vlastne aj tých plánov kontrolnej činnosti, pretože túto funkciu de facto vykonávam ešte ani nie rok. Čiže bolo veľa vecí, s ktorými som sa aj ja musela oboznámiť. A vlastne až teraz môžem povedať, že aj tie plány kontrolnej činnosti, ktoré budem predkladať, budú vychádzať vlastne z tej nejakej danej skúsenosti, ktorú som nadobudla. Že nie tá každá kontrola, o ktorej si na začiatku myslím, že nebudú tam zistené nedostatky, ono sa vždy niečo nájde,
A takisto nie som, poviem, že hneď všetko napríklad by som musela ovládať. Čiže musím sa obrátiť aj na, poviem, napríklad ako ministerstvo financí a podobne ohľadom usmerenia, pretože aj medzi nami kontrolormi, keď sa rozprávame, či jednak osobný kontakt, alebo čo sa týka aj tých odborných konferencií, naozaj niektoré tie zákony sú postavené takým spôsobom, že dávajú priestor vykladať si ich rôznym spôsobom. Čiže je to náročná funkcia, ale musím povedať, že veľmi obohacujúca. No a budem sa v podstate naďalej snažiť, aby výkon tej funkcie bol nezávislý, aby bola zabezpečená aj transparentnosť. No a dúfam teda, že budú, čo musím teda povedať, aj vytvorené, teda sú vytvorené vhodné podmienky pre mňa na výkon kontrolnej činnosti. Takže ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram diskusiu, nech sa páči. Nech sa páči. Pani hlavná kontrolorka, ja by som sa opýtala na tú poslednú vetu, čo ste povedali, že teda potrebujete pre výkon vašej práce aj tie podmienky vytvorené, že akú máte zatiaľ skúsenosť, alebo aký máte dojem, alebo váš pocit, že či tie podmienky máte vytvorené dostatočné? Ako ja som vám vôbec cez to že či, či vzhľadom na tú poslednú vetu, čo ste povedali, že na výkon svojej funkcie, že potrebujete mať okrem iného teda, že vytvorené tie podmienky, že aký je váš názor alebo váš dojem z toho obdobia výkonu vašej funkcie, že či tie podmienky tu máte vytvorené, alebo že alebo nie teda. Neviem, čo by som mala to odpovedať, takže dobre, ak nemáme nič k tomuto bodu, tak by som poprosil prečítať návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura na svojom zasadnutí dňa 17. februára 2022 prerokovalo a berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky mesta Stará Tura za rok 2021. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Tento bod programu sme schválili, respektíve zobrali na vedomie. Bod číslo 4. Návrhy na riešenie majetkových záležitostí. Nemáme tu pani Zábavu, tak poprosím pani zástupkyňu, keby sa ujala tejto agendy. Takže v rámci majetkových záležitostí máme na prejednanie 4 body. Bod číslo 1 sa týka odpredaja nehnuteľnosti, a to dvoch pozemkov. Pozemok parcelné číslo 1050/1 o výmere 2550 m² a pozemok parcelné číslo 1042/18 o výmere 695 m², ktorý bol vytvorený geometrickým plánom a bol teda odčlenený z pozemku 1042/1 o celkovej výmere 6049 m². Žiadosť o odkúpenie týchto dvoch pozemkov podala spoločnosť Lidl Slovenská republika, verejná obchodná spoločnosť, potom ako v podstate jednala s vlastníkom, so súkromným vlastníkom dvoch pozemkov, ktoré sú v bezprostrednom susedstve týchto dvoch mestských pozemkov. V danom prípade mesto navrhuje ako spôsob predaja majetku, ako dôvod hodný osobitného zreteľa,
A to z toho dôvodu, že už dlhodobo v podstate registrujeme, a to bolo aj v predchádzajúcich obdobiach, teda pred týmto funkčným obdobím, kde obyvatelia mesta sa často pýtali, že či mesto uvažuje nad výstavbou alebo teda na spolupráci so spoločnosťou Lidl. V podstate dosiaľ tie rokovania boli neúspešné, hlavne kvôli tomu, že spoločnosť na výstavbu takejto maloobchodnej predajne potrebuje určitú štandardnú výmeru pozemkov a takéto pozemky o takej výmere, ktoré by spoločnosti vyhovovali, vo vlastníctve nemalo, a ak malo, tak nie v polohách, ktoré by boli pre túto spoločnosť vyhovujúce. Potom, čo sa spoločnosť žiadateľa dohodla, teda so súkromným vlastníkom, o odkúpení pozemkov parcel 1051 a 1052, tak je možné za splnenia určitých podmienok zrealizovať predaj týchto pozemkov, a teda výstavba maloobchodnej predajne spoločnosti Lidl sa javí ako reálna. Naviac teda táto spoločnosť sa dohodla s mestom aj na tom, že by zrealizovala i tzv. Vyvolané ďalšie investície, ktoré súvisia s vybudovaním maloobchodnej prevádzky, a to sú teda hlavne rekonštrukcia komunikácií na ulici Jiráskovej, teda sú to hlavne povrch komunikácie, teda cesty, chodníky. Na ulici Jiráskovej pred bytovým domom je to vybudovanie parkovacích pozdĺžných plôch. Táto cesta by bola zrekonštruovaná od kruhovej križovatky po lekáreň. Ďalej spoločnosť vybuduje pre mesto lávku pre peších cez potok, a to je od maloobchodnej prevádzky smerom k poliklinike. A takisto by zrevitalizovala detské ihriska, ktoré sú v bezprostrednom teda okolí budúcej maloobchodnej prevádzky, a to sú detské ihrisko na ulici Jiráskovej a Dibrovovej. Okrem toho teda spoločnosť plánuje vytvoriť aj 30 pracovných miest. Získala ocenenie TOP zamestnávateľ Slovensko, TOP zamestnávateľ Európy. Napriek tomu, že to nebolo v tomto prípade potrebné, ale mesto si dalo vypracovať aj odborný odhad u znalca z odboru oceňovania nehnuteľnosti. Znalecký posudok bol vypracovaný veľmi čerstvo, 3. februára, a kúpna cena bola stanovená za meter štvorcový vo výške 63,67 metra štvorcového, čo po zaokrúhlení predstavuje kúpnu cenu celkom za tie dva pozemky 207 tisíc. Odpredaj nehnuteľného majetku navrhujeme schváliť s podmienkou, že uzatvorenie samotnej kúpnej zmluvy na tie dva pozemky bude zrealizované až potom, čo spoločnosť Lidl nadobudne právoplatné územné rozhodnutie, ktoré sa bude teda týkať maloobchodnej prevádzky a s tým súvisiacej technickej vybavenosti. A teda po schválení uznesenia mestským zastupiteľstvom bude podpísaná zmluva o budúcej kúpnej zmluve. Tento zámer bol v zmysle zákona o majetku obcí zverejnený na webovom sídle mesta a je teda stále zverejnený od 31. januára. A k zverejnenému zámeru do dnešného dňa neboli vznesené žiadne písomné pripomienky. Prílohou tohto materiálu je aj samotná žiadosť o odkúpenie pozemku. Ďalej je to situačný nákres, ako by bola v budúcnosti, teda ako plánuje spoločnosť Lidl osadiť do terénu samotnú prevádzku so súvisiacím parkoviskom, a je tu teda aj naznačená v tej časti tá lávka pre peších. Ďalej je tu teda tá časť geometrického plánu, ktorá sa týka odčlenenia časti pozemku z pozemku 1042/1, ktorý je vo vlastníctve mesta.
Predmetný materiál bol prerokovaný aj na spoločnom zasadnutí komisií, a to Komisie pre výstavbu a životné prostredie a Komisie pre ekonomiku a majetok mesta. Obidve komisie odporúčali tento materiál schváliť za cenu podľa znaleckého posudku. Všetko? Ďakujem pekne. Tak ako bolo povedané, diskusia okolo predajne Lidl bola prerokovávaná na jednej spoločnej komisii, komisii tzv. Finančnej a komisii výstavby. Čiže boli tam zastúpení nielen členovia komisii, ale aj poslanci. Myslím, že tam bolo povedané okolo toho pomerne veľa, ale predsa len, ak boli nejaké otázky alebo pripomienky, nech sa páči. Ja len možno taký detail, toto osadenie, ktoré je vlastne prílohou toho materiálu. Ono je viac menej orientačné, samozrejme orientačné, ale orientačné v tom zmysle, že takmer sedí, jedná sa mi skôr o tú lávku. Keď sa pozerá na tú lávku, tak tá lávka by mala byť posunutá trošku vyššie, ona by mala byť v jednej línii s tým chodníkom, ktorý je za Chýranom, medzi Chýranom a Poliklinikou, takže hovorím o tom preto, aby sme potom do budúcna nehovorili, že bola niekde inde zakreslená, to znamená, má byť akoby v jednej priamke s tým chodníkom, ktorý je medzi Poliklinikou a Chýranom. Inak všetko by malo platiť tak, ako je súčasťou tohoto materiálu. Ak nemáme žiadne pripomienky k tomuto alebo diskusiu, tak by som poprosil návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura schvaľuje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov podľa paragrafu 9 odsek 2 písmeno A a paragrafu 9A odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov odpredaj nehnuteľnosti pozemok parcela registra C, parcelné číslo 1050/1, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 2550 m2, a pozemok parcely registra C, parcelné číslo 1042/18, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 695 m2, ktorý bol vytvorený geometrickým plánom číslo 540/27802/004/2021, z 13.1.2022 vyhotoviteľom Alfa Geodezy SRO Trenčianske Teplice z pozemku parcely registra C číslo 1042/1, zastávaná plocha a nádvorie o celkovej výmere 6049 m2. Pozemky parcelné číslo 1050/1 a parcelné číslo 1042/1 sú zapísané na liste vlastníctva číslo 1 v podiele 1 jednina na mesto Stará Tura. Odpredaj sa schvaľuje pre spoločnosť Lidl Slovenská republika, verejná obchodná spoločnosť, Ružinovská 1/E, 82102 Bratislava, IČO 35793783 za kúpnu cenu vo výške 63,67 € za meter štvorcový podľa odborného stanoviska číslo 7/2022 zo dňa 3.2.2022 znalkyne inžinierky Evy Gregušovej a po zaokrúhlení pri odpredávanej výmere 3245 m2 je kúpna cena celkom 207 000 €. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že mesto dlhodobo zaznamenáva dopyt obyvateľov mesta po obchodnom reťazci Lidl. Po odkúpení nehnuteľností parcelné číslo 1051 a 1052 v katastrálnom území Stará Tura spoločnosťou žiadateľa od súkromného vlastníka sa jedná o prevod pozemkov mesta bezprostredne susediacich s týmito pozemkami.
Výstupom rokovaní so zástupcami spoločnosti žiadateľa a mesta je vzájomná dohoda na zrealizovaní i ďalších investícií súvisiacich s vybudovaním maloobchodnej prevádzky, a to rekonštrukcia komunikácií na ulici Jiráskovej, zátvorke cesta, chodníky, vybudovanie parkovacích plôch pred bytovým domom, koniec zátvorky, od kruhovej križovatky po lekáreň, vybudovanie lávky pre peších cez potok podľa návrhu mesta od budúcej maloobchodnej prevádzky Lidl smerom k poliklinike a revitalizácia detských ihrísk na ulici Jiráskovej a Dibrovovej, ktoré spoločnosť prislúbila a ktoré budú obsiahnuté ako záväzok v zmluve o budúcej kúpnej zmluve a v kúpnej zmluve. Prevod nehnuteľného majetku sa schvaľuje s odkladacou podmienkou, že kúpna zmluva bude podpísaná až po právoplatnosti územného rozhodnutia vydaného v prospech spoločnosti žiadateľa na výstavbu maloobchodnej prevádzky a s tým súvisiacej technickej vybavenosti. Čele, hej. Ďakujem pekne. Dal by som hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Tento bod programu sme schválili. Nech sa páči, ďalší. Bod číslo 2 majetkových záležitostí je návrh na zriadenie vecného bremena, ktoré predložila spoločnosť Západoslovenská distribučná na pozemkoch parcely registra E, parcelné číslo 1410, ostatná plocha o výmere 478 m štvorcových a na parcele číslo 1411/1 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1739 m štvorcových, ktoré bude spočívať v práve uloženia káblov elektrického distribučného vedenia NNK. Znova situačný nákres. Troška horšie čitateľný, lebo aj v origináli je veľmi slabý. Materiál bol takisto prerokovaný na komisii pre výstavbu a životné prostredie aj na komisii pre ekonomiku a majetok mesta. Obidve komisie schválenie vecného bremena odporúčili a jednorazovú výšku odplaty za zriadenie vecného bremena odporúčali určiť v zmysle paragrafu 25 odsek 2 zásad hospodárenia s majetkom mesta Stará Túra. Ďakujem, nech sa páči. Ak nemáme k tomu nič, poprosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Túra schvaľuje zriadenie odplatného vecného bremena na pozemkoch parcely registra E, parcelné číslo 1410, ostatná plocha o celkovej výmere 478 m štvorcových, parcela číslo 1411/1, zastávaná plocha o celkovej výmere 1739 m štvorcových, ktoré sú zapísané v katastrálnom území Stará Túra na liste vlastníctve číslo 1, na mesto Stará Túra v podiele 1 jednina pre spoločnosť Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Čulenova 6 Bratislava IČO 36 361 518, ktorá je realizátorom stavby s názvom Rozšírenie distribučného vedenia NNK Stará Túra, Stará Túra pomlčka AGA SSE pomlčka NNK NNV. Jednorazová výška odplaty za zriadenie vecného bremena bude určená v zmysle paragrafu 25 bod 2 zásad hospodárenia s majetkom mesta Stará Túra. Vecné bremeno spočíva v povinnosti vlastníka zaťažených nehnuteľností strpieť na zaťažených nehnuteľnostiach zriadenie a uloženie elektroenergetických zariadení, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, opravy, úpravy, rekonštrukcie, modernizácie a akékoľvek iné stavebnej úpravy elektroenergetických zariadení a ich odstránenie v rozsahu vyznačenom v geometrickom pláne na zameranie vecného bremena. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem, schválené. Ďalej. Bodom číslo 3 v rámci majetkových záležitostí je takisto návrh na zriadenie vecného bremena. Jedná sa o doplnenú žiadosť spoločnosti BOVE, SRO Stará Túra,
zriadenie vecného bremena na pozemkoch parcely registrácie parcelné číslo 4957 lesný pozemok o celkovej výmere 278 068 m2 a na parcele 4965/1 zastávaná plocha na dvorie o celkovej výmere 8988 m2, ktoré bude spočívať v práve uloženia elektrickej prípojky v prospech vlastníka pozemku parcelné číslo 4958/22. Žiadosť bola prerokovaná takisto na obidvoch komisiách ešte v septembri 2021 a obidve spoločnosti odporúčili spoločnosti BOVE doložiť súhlas aj vlastníkov susedných nehnuteľností a takisto stanovisko spoločnosti Aquatur z dôvodu, že by sa mohlo v budúcnosti jednať o možnú kolíziu so stavbou plánovaného verejného vodovodu podľa schváleného, teda podľa vydaného a právoplatného stavebného povolenia. Žiadateľ doložil súhlasy vlastníkov niektorých susedných nehnuteľností a teda stanovisko spoločnosti Aquatur. Za komisiu výstavby môžem povedať, že nikdy sme v minulosti pri zriadovaných vecných bremien nežiadali toto, čiže to bolo trocha nadštandardné. Nikdy sme nežiadali súhlasy vlastníkov okolitých pozemkov. Takže prílohou je samotná žiadosť, situácia, doplnená žiadosť, stanovisko spoločnosti Aquatur súhlasné. A stanoviska komisie som v podstate povedala. Odporúčajú schváliť zriadenie odplatného vecného bremena a jednorazová výšky odplaty za zriadenie vecného bremena by bola takisto určená v zmysle paragrafu 25.2 zásad hospodárenia s majetkom mesta Stará Túra. Ďakujem, nech sa páči. Skúsi ja. Poďme hlasovať. Kto je za taký, pardon. Na uznesenie. Hej, ešte zariadne. Čiže návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Túra schvaľuje zriadenie odplatného vecného bremena na pozemkoch parcely registrácie parcelné číslo 4957 lesný pozemok o celkovej výmere 278 068 m2 a parcele číslo 4965/1 zastávaná plocha o celkovej výmere 8988 m2, ktoré sú zapísané v katastrálnom území Stará Túra na liste vlastníctva číslo 1 na mesto Stará Túra v podiele 1 jednina pre spoločnosť Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Čulenova 6 Bratislava 36 361 518, ktorá je realizátorom stavby s názvom Elektrická prípojka NN rozvodov. Jednorazová výška odplaty za zriadenie vecného bremena bude určená v zmysle paragrafu 25.2 zásad hospodárenia s majetkom mesta Stará Túra. Vecné bremeno spočíva v povinnosti vlastníka zaťažených nehnuteľností strpieť na zaťažených nehnuteľnostiach zriadenie a uloženie elektroenergetických zariadení, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, opravy, úpravy, rekonštrukcie, modernizácie a akékoľvek iné stavebné úpravy elektroenergetických zariadení a ich odstránenie v rozsahu vyznačenom v geometrickom pláne na zameranie vecného bremena. Ďakujem, teraz dáme hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem, schválené. Ďalej poprosím. Posledným bodom je návrh na zmenu a doplnenie uznesenia číslo 25/15 z roku 2020. Oddelenie ekonomiky a majetku mesta predložilo návrh na zmenu a doplnenie tohoto uznesenia zo dňa 23.6.2020. Bolo to zavkladované na katastri nehnuteľností, tak kataster zmenil čísla listov vlastníctva, na ktorých sú tieto pozemky evidované. Takže po tejto zmene sa jedná o pozemky parcelné číslo 9042/8 zastávaná plocha o celkovej výmere 262 m2 v podiele 8/24, zapísaný na liste vlastníctva číslo 10605, parcela číslo 9042/6, zastávaná plocha o celkovej výmere 11 m2, v podiele 81/144,
zapísaný na liste vlastníctva číslo 10634. Parcela číslo 9025/7, zastávaná plocha o celkovej výmere 6 m2, podiele spolu 3 štvrtiny, zapísaný na liste vlastníctva číslo 10665. Majetkoprávne budú vysporiadané podiely neznámych vlastníkov, ktorých zastupuje Slovenský pozemkový fond Bratislava a bude formou kúpnej zmluvy za cenu stanovenú Slovenským pozemkovým fondom vo výške 5 eur za meter štvorcový, spolu teda za vysporiadanie výmeru 89,05 m štvorcového je kúpna cena celkom 490,25 eur. Tu má je to pôvodne schválené uznesenie z 23. júna 2020. Takže ja len doplním, že tú zmenu je potrebné urobiť, hoci zmenu čísiel listov vlastníctva robí katastrálny úrad, napriek tomu by nám nesedelo pri zápise odkúpenia od vlastníkov neznámych, teda od Slovenského pozemkového fondu, ktorý zastupuje neznámych vlastníkov, nebolo by toto uznesenie zapísateľné vzhľadom na to, že sa zmenili teda číslo listov vlastníctva. Všetko. Ďakujem, máme to nejakú otázku? Ak nie, poprosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura schvaľuje zmenu a doplnenie uznesenia číslo 25/15/2020 do dňa 23.6.2020 nasledovne. Pozemok parcelné číslo 9042/8, zastávaná plocha a nadvorie o výmere 262 m štvorcových, ktorý je zapísaný v katastrálnom území Stará Tura na liste vlastníctva číslo 10605 pod B1 v podiele 1/24, pod B2 na 1/24, pod B3 v podiele 1/4. Pozemok parcelné číslo 9042/6, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 11 m štvorcových, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 10634, pod B1 v podiele 1/12, pod B2 na 1/12, pod B3 v podiele 1/12, pod B4 v podiele 15/144, pod B5 v podiele 15/144, pod B6 v podiele 15/144. Ďalej pozemok parcelné číslo 9025/7, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 6 m2, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 10665, pod B1 v podiele 1/4, pod B2 v podiele 1/4, pod B3 v podiele 1/4. Pozemky sú vo vlastníctve neznámych vlastníkov, zastúpení Slovenský pozemkový fond Bratislava, IČO 17-335-345. Kupujúci mesto Stará Tura nadobudne vlastnícke právo k uvedeným pozemkom v podieloch, ako je uvedené vyššie. Kúpna cena za odkúpenie je stanovená Slovenským pozemkovým fondom vo výške 5 eur za meter štvorcový, spolu za vysporiadavanú výmeru 89,05 m štvorcového je kúpna cena celkom 490,25 eur. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Tento bod programu sme schválili. Ďalším bodom je bod číslo 5, a to je informácia o aktuálnom hospodárení mesta. Nech sa páči, pani Jemerka. Ďakujem za slovo. Takže v rámci informácie o aktuálnom hospodárení mesta by som vám chcela povedať o stave finančných prostriedkov na bankových účtoch, o stave zostatkov úverov k 27.1.2022 a o vývoji podielových daní v roku 2022. Mesto Stará Tura evidovalo k 27. januáru tohto roku celkovú výšku finančných prostriedkov 1 818 969,19. Z toho finančné prostriedky sú na účte vo Všeobecnej úverovej banke a na účtoch Slovenskej sporiteľni. Viazané finančné prostriedky sú na dvoch účtoch. Finančná zábezpeka na nájom bytov je vo výške 45 437,13
a na rezervnom fonde sme k danému dátumu mali 598 664,60. Takže celková výška neviazaných finančných prostriedkov na našich účtoch je 1 174 867,46 €. Pokiaľ ide o zostatky úverov, k 27. januáru čerpáme úvery zo Štátneho fondu rozvoja bývania v celkovej výške 3 900 735,38. To je zostatok, ktoré ešte máme splatiť. Druhým bodom je vývoj príjmov podielových daní v roku 2022. V januári 2022 sme zinkasovali podielové dane vo výške 430 786 €. Je to o 22 689 € viac ako v roku 2021, ale zároveň o 4 738 € menej, ako sme si narozpočtovali. Máme avízo, že vo februári 2022 budú podielové dane o 13,6% vyššie ako v minulom roku. To znamená, že predpokladáme, že už budúci týždeň dostaneme cirka 368 000 €, čo by bolo o 44 056 € viac ako pred rokom, ale zároveň aj o 14 282 € viac ako sme si narozpočtovali. To znamená, že budeme v pluse necelých 10 000, tak podľa mňa je to priaznivý vývoj podielových daní. To je všetko z mojej strany. Ešte chcem povedať, že stanovisko Komisie pre ekonomiku, majetok mesta a podnikanie, ktoré odporúča Mestskému zastupiteľstvu v Starej Turej zobrať na vedomie informáciu o aktuálnom hospodárení mesta. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ak nemáme žiadne pripomienky ani otázky, poprosil by som návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura berie na vedomie informáciu o aktuálnom hospodárení mesta Stará Tura. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za takýto návrh? Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem, tento bod programu sme tiež schválili. Ďalší bod programu je správa o činnosti Mestskej polície v Starej Turej za rok 2021. Nech sa páči, pán inžinier Málek. Minulý rok sme si pripomenuli 30. výročie vzniku Mestskej polície v Starej Turej. Nie len z tohto, ale aj z tohto dôvodu sme pripravili takú obsiahlejšiu správu o činnosti Mestskej polície, kde sme sa snažili zachytiť rôzne aktivity, ktoré mestská polícia uskutočňuje. Je tu i viacero štatistických údajov, kde si môžeme porovnať údaje či z personalistiky, alebo štruktúru priestupkov, alebo spôsoby riešenia priestupkov. Taktiež zistené priestupky tu máme podľa ulic, času a veľa ďalších ukazovateľov. Tieto štatistické údaje by sme chceli v tomto roku porovnávať s novými údajmi tohtoročnými a na základe tohto prispôsobovať naše aktivity Mestskej polície. Už pri tejto príležitosti, keď mám slovo, tak by som chcel poďakovať pánovi primátorovi, aj vedeniu mesta, aj každému, kto sa podielal na tom, že sme sa mohli presťahovať do nových priestorov minulý rok, lebo na Mestskej polícii robím už 31. rok a je to prvá zima, kedy sa nám počas víkendov a v noci kúri. Tak je to celkom pohodlné. Z mojej strany všetko. Nech sa páči, máme nejaké otázky? Sa dá opýtať, tí traja bezdomovci, čo bola akcia apríl 21, sa ešte nachádzajú na území mesta Stará Tura? Bezdomovci ktorí? Tá akcia apríl 21, čo to bolo aj mediálne spropagované. No. Jeden sa nachádza. Je to nebezpečné pre celkovo premeststvo, že jak to pokračuje? No, s bezdomovcami je to také ťažšie. Niektorí z tých troch, jeden je vo väzení, jeden je na protialkoholickom a jeden z nich sa tu nachádza. Takže. Ďakujem. Čo sa týka tejto skupiny ľudí, tak
bola snaha súčinnosti mestská polícia, štátna polícia, sociálne oddelenie, mesto ako také. O komunikáciu sedeli tu v tejto zasadačke s nami, diskutovali sme s nimi a snažili sme sa vlastne získať nejaký postoj alebo stanovisko z ich strany, aj keď je asi zrejme a jasné. Napriek tomu sme chceli podať pomocnú ruku. Bolo tam niekoľko vecí, ktoré sa realizovali. Jedna z nich bola, že sme vlastne tomu jednému vybavili občiansky preukaz. Napriek tomu, že pochádza z Myjavy, je tam nejak evidovaný, tak sme mu to vybavili, ale to bolo asi všetko, čo sa nám podarilo, pretože nereflektovali absolútne na žiadnu ponuku pracovnú. V podstate ich predstava je, aby mali taký voľný život, to znamená do práce ísť tedy, keď sa im zachce a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to ťažké a tak ako sa, kde si to konštatuje v tej správe, tam ste to napísali, že vlastne ten problém je nie len mesta Stará Tura, čo je samozrejme, ale vlastne tým nejakým monitorovaním sa dosiahne iba to, že zrejme, že oni sa vlastne preskúpia do inej časti mesta, keď sú vytlačení z jednej a tam vlastne žijú tým svojim životom. Čiže to je musel byť nejaký radikálnejší zásah nielen zo strany mesta, ale aj iných inštitúcií, ktoré sú nad rámec mesta, aby sa takejto skupine ľudí dalo pomôcť. Ja neviem, že nehovorím, že všetci sú takí, že všetci sú rovnakí, ale minimálne tá skupina, ktorá žije v Starej Turej, má svoju predstavu o živote a tak aj fungujú. O to ťažšia úloha to je pre mestskú políciu, aby v podstate týchto ľudí monitorovala a nejak riešila problémy, ktoré vznikajú v tomto prípade z ich strany. Ja by som možno povedal OK, fajn, do budúcnosti by som čakal nie len k 30. výročiu, ale aj do budúcnosti takéto niečo a už tam potom dávať asi porovnávania s rok versus rok, aby sme videli nejaké trendy, lebo tým, že sa začali tento rok sledovať nejaké nové údaje a nové informácie, tak asi nie sú zachytené v minulých rokoch, ale je dobre, keď ten trend máme nejak podchytený a vieme sa podľa toho riadiť. Tá ambícia je vo vzťahu mestskej polície vybudovať širší kamerový systém alebo väčší kamerový systém, aby to bola jeden z nástrojov, ktorý vlastne vie monitorovať život v meste a nejak robiť účelné opatrenia, už aj z titulu toho, čo sme tu mali naposledy, myslím, pred týždňom, alebo pred týždňom to bolo, čo tu sedeli žiaci základnej školy, ktorí sa nie vždy vedia zmestiť do nejakých regulí a možno toto je práve ten nástroj na nich, ako sa umravniť a správať. Ja sa spýtam, máme nejakú informáciu po tom sedení s tými rodičmi a s tými žiakmi, že či je tu ešte taký vypuklý problém, alebo či sa to nejak utlmilo? Minulý týždeň sme s nimi sedeli, rozprávali s nimi, chodíme každý deň, keď majú končiť v škole, polícia sa tam postaví, už prakticky ich ten týždeň nevidím v meste. Ani na kamerách, ani ich nestretáme. Je pravda, že sme sa dozvedeli, dvaja majú koronu, takže aj to niečo zaberie. Ale určite nám pomohlo aspoň to, že okolo tých, dajme tomu, 5, 6, 7 takých najväčších nespratníkov, ako ich povedal, sa zdržovala partia nejakých ďalších 15-20 detí. Aspoň tých sme dokázali oddeliť od nich. A týchto tiež nevidíme už tak pokopieno. Tak uvidíme neskôr, ako tu bude mať tendenciu. A zatiaľ je to lepšie, oveľa lepšie. No. Držme si palce, no. Dobre. Návrh sme si aj nečítali, či nie? Nečítali, ešte poprosím prečítať. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície v Starej Ture za rok 2021. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nikto. Schválili sme. Ďakujem pekne.
Ďalším bodom je bod číslo 7 a to je návrh zmluvy na poskytnutie dotácie MŠA Stará Turá. Mirko, povieš ty? Prevádzkovanie a správu špecifikovaných športových zariadení, to znamená budovu koľkárne a bowlingu, mestskú športovú halu s plavárňou, saunou a fitness centrom, športové centrum priemyslovka, futbalový štadión s tribúnou, ihrisko s umelou travou, volejbalové ihrisko v podstate zabezpečuje od roku 2014 vlastník týchto budov, a to spoločnosť Mestský športový areál. Mesto Stará Tura i v minulom roku prispelo ako spoluvlastník spoločnosti Mestský športový areál na prevádzku týchto športových zariadení sumou takmer 60 830 eur. Ako podporu na rozvoj športového využitia obyvateľov mesta, tieto peniaze potom boli následne použité na úhradu energii, správu, opravu a údržbu športovisk. V tejto podpore chce mesto pokračovať aj v tomto roku, teda 2022. V roku 2022 sú v programovom rozpočte naplánované finančné prostriedky vo forme dotácií na prevádzku športových zariadení, a to v sume 68 000. Dotácia bude na základe navrhovanej zmluvy s Mestským športovým areálom použitá výhradne na úhradu nákladov, a to na spotrebované energie, elektrická energia, teplo, teplá voda, vodné, stočné a dažďová voda, na úhradu poplatkov za komunálne odpady a na úhradu dane z nehnuteľnosti platenú mestu Stará Tura. V neposlednom rade na úhradu oprav a údržbu športových zariadení, ktoré slúžia športovým klubom na pôsobiacim v meste Stará Tura občanom Starej Ture na športové aktivity. Spoločnosť Mestský športový areál týmto zabezpečí prevádzku týchto športových zariadení, ktoré slúžia športovým klubom pôsobiacim v meste. V podstate predložená návrh zmluvy bol predložený v materiáloch. Stanoviska komisií, obidve komisie odporúčajú schváliť návrh zmluvy na poskytnutie dotácie pre Mestský športový areál. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otázky. Ak nemáme, poprosím prečítať návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura schváľuje návrh zmluvy na poskytnutie dotácie Mestskému športovému areálu Stará Tura SRO pre rok 2022. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Jeden. Dva. Nevidel som. No dobré. Bod číslo 8. Návrh na schválenie dotácií športovým klubom pôsobiacim v meste Stará Tura. Na základe paragrafu 5 Všeobecného závozného nariadenia číslo 2/2021 nariadenia o dotáciách na podporu športu v meste Stará Tura z rozpočtu mesta predložili do 30.6. roku 2021 žiadatelia svoje žiadosti o dotáciu písomnou formou, a to pre obdobie od 1. septembra 2021 do 31. augusta 2022 rozdelenú na dve časti, na prvú a druhú časť sezóny. Kontrola týchto žiadostí sa uskutočnila ešte počas mesiaca august 2021. V žiadostiach koordinátor športových dotácií, vedúci kancelárii primátora spolu s vedúcou ekonomiky a majetku mesta kontroloval všetky potrebné náležitosti. Pri nezrovnalostiach požiadal jednotlivých žiadateľov o doplnenie údajov. Neskôr pristúpili k bodovému hodnoteniu jednotlivých žiadateľov. Pri bodovom hodnotení sa zohľadňovali kvantitatívne a kvalitatívne ukazovatele. Na základe výpočtu bodového a percentuálneho hodnotenia boli následne rozdeľované finančné prostriedky na prvú a druhú časť sezóny. Po odporúčaní komisie Mestského zastupiteľstva pre ekonomiku, majetok, mesta a podnikanie, komisie pre Mestského zastupiteľstva pre šport a schválenie na zasadnutí Mestského zastupiteľstva by mali byť v marci 2022 poukázané finančné prostriedky na druhú časť sezóny 2021-2022 na účty žiadateľov.
Čiastka určená na toto prerozdelenie v druhej časti sezóny je 17 500 eur. Každý zo žiadateľov bol posudzovaný na základe kvantitatívnych a kvalitatívnych ukazovateľov, ktoré boli súčasťou vlastne predloženého materiálu. Na podporu športovej aktivity kvantitatívnych ukazovateľov sa používa 80 % prostriedkov rozpočtu určeného na prerozdelenie pre športové kluby. Na zvýšenie kvality športovej reprezentácie mesta, čiže kvalitatívne ukazovateľe, sa použije 20 % prostriedkov rozpočtu určeného na tieto prerozdelenia. Tieto ukazovatele určili bodové hodnotenia jednotlivých žiadateľov a tiež percentuálne rozdelenie. Čo sa týka obidva vlastne aj prerozdelenie týchto jednotlivých čiastok, ako aj ukazovateľov, boli prerokované v komisiách a obe komisie odporúčajú schváleniu. Všetko, hej? Ďakujem pekne, nech sa páči. Otázky, prípadné pripomienky. Ak nemáme, možno by som ja povedal, malý komentár k tomu. Tento mechanizmus je tu zaužívaný už niekoľko rokov. Je dobré, že je vlastne nejaký v úvodzovkách vzorec nastavený na to a že to nie je rozdávané od buka do buka podľa nejakých prísnych subjektívnych parametrov. Každopádne, už to tu odznelo, myslím, na komisiách. Ja som sa aj stretol so zástupcami športu. Budeme musieť uvažovať nad tým, ako do budúcna upraviť výšku tejto dotácie. Je to z toho dôvodu, že vlastne nie sú tu všetky kluby angažované v zmysle tejto dotácie. Ak sa nám tam prihlásia minimálne atletický klub, ktorý je podľa mňa veľmi úspešný, má svoje výsledky a zaslúžia si takisto dotáciu zo strany mesta, plus ešte nejaký iný klub, tak tá čiastka, ktorá je tu rozpočtovaná, sa potom bude deliť medzi viacero subjektov a z hľadiska ich objektívnych potrieb nebude postačovať. To znamená, asi by bolo dobré porozmýšľať nad tým, ako od budúceho roku nastaviť ten vzorec, ktorý by bol celkovo nejakou sumou dotácie pre športovce. Tento rok to vlastne nemá význam, pretože ak by sme sa bavili o nejakých malých sumách, v zmysle 3-4 tisíc eur, asi by sa dali v rozpočte nájsť, ale to asi nerieši situáciu. Ja sa bavím o čiastke, ktorá je významnejšia a ktorá v podstate vie pomôcť klubom ako takým. A je otázka, do akej miery to vieme zavesiť na nejaké fixné číslo. To znamená, ak vieme, že teraz nejakých 40 tisíc je na dotácie a je to 0,5% z bežných príjmov, tak potom je možno legitímne sa pýtať, že či toho 0,5% z tých bežných príjmov nezvýšiť na vyššie číslo, alebo či to nezavesiť v úvodzovkách na daň z nehnuteľnosti, to je bolo podľa mňa ešte korektnejšie, pretože koľko si mesto v podstate vyberie na daniach, tak na základe toho vie vlastne púšťať do športu. Teraz je to, keď si doberieme číslo 40 tisíc dane, ktorú vyberieme z nehnuteľnosti, čiastka nejakých 5%. Samozrejme, tých možností je veľa alebo viacej, ale treba nad tým uvažovať, aby to malo nejaký systémový prístup, aby to nebolo podľa nejakých subjektívnych kritérií. Takže toľko možno k tomu a hovorím to preto, že tá požiadavka sem príde skôr či neskôr a pokiaľ máme byť ako mesto ústretové, obávame sa hlavne o tej mládeži, ktorá športuje, tak asi táto čiastka, ktorá tam je, nie je celkom dostačujúca a treba sa teda zamyslieť nad tým, ako ju zvýšiť a do akej miery ju zvýšiť. Čiže toľko z mojej strany. Ja by som poprosil návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura schvaľuje návrh na schválenie dotácií športovým klubom mesta na druhú časť sezóny 2021-2022 v súlade s všeobecne záväzným nariadením číslo 2/2021 o dotáciách na podporu športu v meste Stará Tura z rozpočtu mesta následovne.
pridelená dotácia na druhú časť sezóny 2021-2022. Wushu Centrum Stará Tura 1869 eur, Klub športového aerobiku Stará Tura 3307,50 eur, Tenisový klub Oskoruša Stará Tura 1517,25 eur, Mestský basketbalový klub Stará Tura 6833,75 eur, Mestský futbalový klub Stará Tura 3972,50 eur, spolu 17500 eur. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem, schválili sme tento bod programu. Ďalej by sme prešli k bodu číslo 9, ktorým sa stáva bod pôvodne 10, a to je návrh na delegovanie zástupcov zriadovateľa do rady školy pri ZUŠ Stará Tura a pri materskej škole Stará Tura. Pani Sládková, nech sa páči. Takže dôvodom návrhu na delegovanie zástupcov zriadovateľa je, že končí funkčné obdobie rady školy pri ZUŠ 13.3.2022 a funkčné obdobie rady školy pri materskej škole 31.2022. Na základe toho zriadovateľ vyhlásil výzvu na vykonanie voľby členov do rady školy za pedagogických a nepedagogických zamestnancov a za rodičov. V súlade so zákonom o štátnej správe a s výhlaškou, ktorou sa určujú podrobnosti o spôsobe ustanovenia orgánov školskej samosprávy, zriadovateľ má zabezpečiť delegovanie zástupcov zriadovateľa do rady školy pri ZUŠ a pri MŠ. Mestské zastupiteľstvo má kompetenciu delegovať zástupcov do rady školy v zmysle zákona o obecnom zriadení. Čiže návrh uznesenia sú navrhnutí kandidáti, ktorých navrhujeme delegovať do jednotlivých rád školy. V podstate sa tieto mená nemenili, zostali ako v predchádzajúcom období. Podľa zákona sa spravidla koná. Takže máme skôr, všetko, áno? Áno. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Ak nemáme nič k tomuto bodu, poprosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Stará Tura schvaľuje s účinnosťou od 14.3.2022 zástupcov zriadovateľa do rady školy pri základnej umeleckej škole Stará Tura nasledovne. Bakalárka Eva Adámková, magistra Iveta Gavačová, magistra Ivona Martinková, magistra Elena Sládková. Po B schvaľuje s účinnosťou od 1.4.2022 zástupcov zriadovateľa do rady školy pri materskej škole Stará Tura a nasledovne bakalárka Zuzana Zígová, magistra Lívia Bórová, inžinierka Monika Hluchá a inžinier Lubomír Dunajčík. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Schválený aj tento bod programu. A bod číslo 10 sú návrhy a otázky poslancov. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Lezáček. Ďakujem za slovo. Je tu dlhodobý, zdá sa, dlhoročný problém s premnožením diviakov. Obyvateľom prímestských častí spôsobuje premnožená diviačia zver škody na úrode, ovocia na úrode zeleniny, poškodené ploty, ohrady, ohradníky, rozryté lúky, pasienky, záhrady, ktoré sa následne veľmi ťažko kosia. Môžem potvrdiť aj vlastnou skúsenosťou, som už 40 rokov chalupárom na Lazoch, že takéto zlé podmienky tu ešte neboli, ako sú za posledný rok. Poprosíme mesto,
ktoré je prenajímateľom dvoch polovných revírov, aby prípadne i zmluvne ošetrilo problematiku škôd spôsobených premnožením diviačej zvery. A na záver jedna poznámočka. Rád by som poznal i stanovisko lesotúru, ktorému diviačia zver poškodzuje mladé lesné porasty. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani Hlucha, chcete sa vyjadriť k tomu, či nie? Mikrofón máte? Mikrofón. Takže ja len toľko, že lesotúr ako vlastne správca lesných pozemkov má tiež problém samozrejme s veľkým počtom jednak diviačej, srnčej aj vysokej zvery. My ako lesotúr nemáme nejako právo dohliadať práve na stav tejto zvery, je to vyslovene len na tých polovníkoch. Ako správcovia lesných pozemkov je našou úlohou, ktorá nám vyplýva aj zo zákona, ochraňovať tieto porasty, snažíme sa tak robiť jednak budovaním oplotkov, jednak nejakou tou správnou výchovou, ale bohužiaľ my nemáme právo na to siahať na tieto stavy zvery, ale bojujeme s tým aj my samozrejme. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ja len, ak by som, odborne to nie je teda celkom moja parketa, ale čo si Igor hovoril o tom, že by si teda, že by si chcel požiadať mesto, aby s tými polovníkmi uzavrelo zmluvu, teda s polovnými združeniami zmluvu o náhrade škôd. Toto vyplýva zo zákona o lesoch, ale nie mestu. Tie zmluvy, ja som ju svojho času pomáhala tvoriť a majú uzatvorený lesotúr ako nájomca mestských lesov, minimálne s jedným polovným združením, pokiaľ viem, že či aj s dolným, to neviem, ale s horným polovným združením určite áno. Čiže tie zmluvy uzavreté sú, ale nevyplýva nám povinnosť zo zákona ako mestu. Lebo my si sami nespravujeme ten polovný revír, hej. Takže on je daný do užívania, ako musí polovnému združeniu, takže to je záležitosť nájomcu a polovného združenia. V princípe vieme iniciovať nejaké stretnutie, porozprávať sa o tom a možno nájsť nejaké, nechcem povedať rovná riešenie, pretože tuto asi nejaké jasné riešenie nie je, pretože tá divá zver je divá zver a asi nemáme toľko fotopasci, aby sme ich vedeli úplne monitorovať, ale nie je problém vlastne stretnúť sa a prediskutovať túto tému. A je to hlavne o tom, že tie naše polovné združenia by mali byť viac asi aktívne, lebo sú prestarnuté, povedzme si to tak, že je to hlúpo povedané, ale je tam veľmi málo mladých polovníkov a aktívnych polovníkov a pokiaľ ja poznám stanovy minimálne jedného polovníckého združenia, tak sú tak strašne prísne postavené, že je to, neviem, ako by som to slušne povedala, že sú také organizácie, väčšinou sú to také stavovské, ktorí si veľmi ťažko púšťajú medzi seba členov. A potom to takto vyzerá, že v podstate nemá kto chodiť do terénu a nemá kto loviť. Dobre, ale riešme veci, ktoré vieme ovplyvňovať. Hej. To znamená, to je asi nejaký v úvodzovkách režim tých polovných revírov, polovných združení. Čiže skúsme riešiť to, čo vieme ovplyvniť a to, čo nevieme, tak na to môže tak maximálne apelovať. Kolega Bunčák je 40-tník, ja ho nepokladám za starého, takže... Dobre, máme ešte nejaké otázky? Ak nie, ja by som predsa len jednu mal a možno by sme si mali aj odhlasovať. V tomto roku, v roku 630. výročia písomnej zmienky mesta, je niekoľko v úvodzovkách menších jubileí, a nevravím, že menej významných, a jednými z nich sú aj výročia založenia Domu kultúry v Starej Ture, respektíve predtým to bol, myslím, Dom odborov. Ten prvý názov, alebo závodný klub. A
Domu kultúry na Papradi. V tejto súvislosti by som navrhol, aby sme mali zastupiteľstvá, ktoré sú v tých teplejších mesiacoch, to znamená júnové a augustové, jedno na Papradi a jedno v Dome kultúry a takto si možno uctili alebo pripomenuli tieto výročia alebo výročia týchto inštitúcií. Takže myslím, že v Dome kultúry by nemal byť problém a na Papradi tiež si nemyslím, že bol problém, pretože tam sme už kedysi takéto zasadnutie alebo zastupiteľstvo mali a sa to odohralo alebo prebehlo veľmi hladko a v príjemnej atmosfére. Takže tuto by som bol rád, kebyže toto si odhlasujeme a dáme zelenú týmto termínom. A teraz si priznám, nepamätám si, ako sme chceli, či sme chceli júnové na Papradi a augustové v DK, alebo naopak. Bolo to aprílové v DK a júnové na Papradi. Aprílové? Tak to bolo? Taký bol návrh. Viem, že také niečo sme hovorili, tie termíny si nepamätám. To znamená, ak chceme, čiže aprílové v DK a júnové na Papradi, hej? A čiže v apríli v DK vieme bez problémov už prísť a sme pripravení. Dobre, čiže je tu návrh, aby sa, aj ho budeme čítať to uznesenie, ten návrh, alebo... Musím ho naformulovať, alebo naformulovať. Prečítať ho neviem. Takže návrh uznesenia by bol, že Mestské zastupiteľstvo Stará Tura schvaľuje miesto konania zasadnutia Mestského zastupiteľstva v mesiaci apríl v Dome kultúry Javorina a zasadnutie Mestského zastupiteľstva v júni 2022 v Dome kultúry Paprať. Ešte som sa na chvíľku zamyslel na jednu vec, ja sa veľmi sa ospravedlňujem, ako tá optika do Domu kultúry. Lebo ja som teraz si uvedomil, že tu máme kamery a viem, že tam je. Áno, riešime to. A mohla by do toho apríla? Veríme, že áno. OK. Dobre, tak zotrváme pri tomto uznesení alebo návrhu uznesenia a teda budeme robiť všetko preto, aby tam tá optika bola napichnutá na Dom kultúry a aby sme mohli v pohode mať aj prenos z tohoto zastupiteľstva. Čiže uznesenie bolo prečítané, ja sa ešte raz ospravedlňujem a dávam hlasovať, kto je za takýto návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Ak nemáme nič k tomuto dnešnému programu, ja vám ďakujem a prajem ešte príjemný zvyšok večera. Dovidenia.